Drahí astrologickí priatelia, chodí mi veľa otázok a správ na to, čo je vlastne horoskop, čo je vlastne astrológia a čo sú domy v horoskope. Ľudia to nechápu, čo sú tie domy, čo to znamená, ako to je. Takže poďme si na to spraviť video. Keď si pozrieš toto video, tak ja to tak vysvetlím, že by to pochopilo aj 5-ročné dieťa. Takže po zhliadnutí tohto videa budeš jednoznačne ovládať základy, úplne že základy astrológie, ako čítať ten horoskop. Takže poďme na to. Na obrazovke mám otvorený astrologický program, ktorý používam pri konzultáciách. Mám tu nahodený svoj horoskop, toto je môj horoskop Michaela. Poďme si to vysvetliť na mojom horoskope, čo je vlastne ten horoskop. Takže, predstavte si to tak, že vy ste panáčik na zemi. Stojíte na zemi v priestore a dívate sa pred seba. Tuto stojím v strede a dívam sa pred seba. Teraz, keď sa dívam pred seba na zemi, predstavte si, že ste na lúke alebo niekde v priestore. Predstavte si samého seba, že ste na lúke alebo proste v nejakom priestore vonku v prírode. Keď príde ráno, tak slniečko, tuto ukazujem to, slniečko tuto vychádza na východe. Toto je ako keby východ. Zabudnite úplne všetky mapy, že západ je na tejto strane a východ je na tejto strane. Úplne to vypustíte z hlavy. Teraz stojíte na lúke a dívate sa pred seba. Tuto po vašej ľavej ruke vychádza slniečko. Tuto je východ. Hej? Východný bod. To je váš ascendent. V čase vášho narodenia, čo sa odohrávalo na oblohe, na východe? Aký tam bol bod? Teraz to slniečko takto postupom dňa postupuje. Tuto je vlastne hrod vášho 10. domu. To je v deň môjho narodenia. Aký bol najvyšší bod, ako slnko dosiahlo, aký najvyšší bod na nebi. To je hrod 10. domu. Takže to slnko vychádza na východe a postupuje takto, dosiahne ten najvyšší bod, ten vrchol, to je vlastne hrod vášho 10. domu. A potom to slniečko takto postupuje, ide po vašej pravej ruke. Ja teraz neviem, kde je pravá, ľava, áno, to je po vašej pravej ruke. Takto postupuje dole, až tu v bode vášho descendentu zapadá. Ľudia, ktorí sa narodili cez deň, ako ja, vidíte, že som sa narodila 11:43 skoro na obed, tak majú slniečko tuto hore na oblohe. Ľudia, ktorí sa narodili ráno, čo ja viem, o 7, o 6, tak ho majú tuto niekde blízko pri ascendente. Ľudia, ktorí sa narodili večer, ja neviem, o 7, o 8, podľa toho, aké je ročné obdobie, lebo každé ročné obdobie, viete, že v zime to slniečko vychádza neskôr a zapadá skôr, hej, a vlastne v lete, to ja som sa narodila v auguste, v lete, takže to slniečko relatívne. Takže tí, ktorí sa narodili večer, tak majú to slniečko niekde v 7. dome, vidíme, tu máme označené tie domy. A tí, ktorí sa narodili v noci, ja neviem, o 12. v noci, o 1. v noci, tak majú to slniečko tuto dole v tejto dolnej polovici. Ten horoskop je ako keby naša zemegula, veľmi zjednodušene to hovorím. A vy ste ten panáčik, ktorý vlastne tu stojí a my vidíme vždycky len tú vrchnú polovicu tej zeme a v podstate túto spodnú, keď sú tie planéty pod povrchom, ako keby išli, boli pod zemou dole, tak sú proste tuto dole schované. Takže ja v deň môjho narodenia, keď som sa narodila v tomto momente, tak keby som sa pozrela na oblohu, čo sa vlastne na oblohe predo mnou odohráva, tak vidím tieto planéty. Mars bol na východnej strane, na východnom horizonte, hej. Potom bol Merkur, bol trošku vykšie, to slniečko bolo poludnie, hej, bolo vlastne 12 hodín, tak to slniečko bolo jednoducho hore s Venušou. Luna bola niekde trochu ako viac na západe.
a v podstate v tej druhej pologuli Zemi, keby som sa, ja neviem, dívala, čo ja viem, z Austrálie, alebo ako sú tí protinožci, tak jednoducho vidím, že tam by boli tieto planéty v tej hornej polovici. Neviem, či to je úplne komplikované, ale myslím si, že toto je ako fakt zjednodušene proste vysvetlené, že toto je vlastne ten váš horoskop. Ja som toto tiež dlho nechápala, tiež som ako potrebovala, aby mi to niekto dovysvetlil a preto vás úplne chápem, že máte proste v tom guláš a potrebujete, aby vám to niekto úplne takto po lopate povedal. Teraz, čo sú domy? Domy sú životné oblasti. Domov máme 12, tuto sú označené 1, 2, 3, 4, 5, 6 až 12. Domy sú životné oblasti. Domy sú ako keby lúče, keď rozdelíte, keby ste si predstavili, že máte planetu Zem, tak ju rozdelíte, má 360 stupňov, má kruh. Keď ho rozdelíte na 12 častí, tak máte vlastne zhruba 30, nie že zhruba, ale máte 30 stupňové proste úseky a to sú vlastne tie znamenia. No a teraz máte domy. Takže v podstate domov je 12. Sú to životné oblasti a v podstate domy môžeme chápať ako chrámy. Pokiaľ tam máme planéty, ako ja mám tu planéty, tak to znamená, že tie chrámy sú v nich bohovia a je ako zvýraznená ten význam toho domu. Ten dom je významnejší pre toho jedinca. Takže prvý dom sa začína. Toto je ascendent, je hrot tvojho prvého domu. Ako sme si povedali na začiatku videa, ascendent je to vlastne východný bod oblohy. Čo bolo vlastne na východe? Keď si ako predstavím, že tuto stojím, tuto som panáčik, takto stojím, tak čo bolo, počkaj teraz takto, čo bolo tuto na východe? Áno, a ja stojím tuto. Teraz sa pozerám, čo bolo na východe a takto je vlastne ten horoskop. Neviem už, ako to mám zjednodušene povedať, ale ideme na to. Takže prvý dom je dom tvojho seba presadenia. Akým spôsobom sa vieš presadiť v živote, taktiež je to tvoje ranné detstvo. Aké skúsenosti si nazbierala v rannom detstve? Hovorím v ženskom rode, prosím vás, nehnevajte sa na mňa, ale 90% mojich sledovateľov sú ženy, takže hovorím v ženskom rode. Prvý dom je vlastne tvoje ranné detstvo, akým spôsobom si schopná sa presadiť a akú máš jednoducho sebavedomie, taktiež odráža. No, druhý dom je domom finančným. To je vlastne tvoja práca, tvoje zarobené peniaze, ale aj, pozor, tvoje hodnoty a tvoja sebahodnota. Čo má pre teba v živote hodnotu? A ako vidíš sama seba v rámci svojej sebahodnoty? Tretí je dom komunikácie, štúdia ako takých ako základných škôl a mladších súrodencov. Odráža to, akým spôsobom komunikuješ, akým spôsobom prijímaš a odovzdávaš a spracovávaš informácie. Taktiež poukazuje na tvoje školské úspechy a na ako tvoj vzťah s mladšími súrodencami alebo všeobecne aj so súrodencami. Teraz ideme štvrtý dom. Štvrtý dom to je toto. Štvrtý dom je vlastne domom tvojej rodiny. To, z akého rodinného prostredia pochádzaš. Piatý dom sú deti a tvorivosť. To sú vlastne tvoje deti, tvoje detičky, lebo detičky sú naše výtvory, že? A takisto aj tvorivosť, keď má niekto, ja neviem, firmu a tvorí, tak jednoducho 5. dom poukazuje na jeho úspechy, čo sa týka
tvorivosti. Šiestý dom, šiestý dom je domom zdravia a práce. Práce, jednoducho takých tých každodenných záležitostí, rutiny, zdravie, životospráva, dodržiavanie rutiny, organizácia, akým spôsobom si organizovaný jedinec, ako organizuješ a jednoducho hlavne aj zdravia, čo sa ako zdravotných otázok týka. 7. dom je domom partnerstva, tuto začína už descendent. Descendent je oproti ascendentu, čiže tu už ideme, toto je západný bod oblohy. 7. dom je vlastne domom partnerstva a spolupráce a manželstva, vzťahov a hlavne aj spolupráce. Všeobecne vzťahov aj partnerských, aj pracovných, aj priateľských, vzťahy ako také. 8. dom je tuto hore. 8. dom je domom aj finančný, že ako keby peniaze druhých, financie druhých, vlastne financie, ktoré si nezarobil vlastnou prácou, ale skôr zdedené peniaze, vyhrané peniaze v športke napríklad, bohatý manžel, vlastne všetky také ako finančné záležitosti, ktoré nie sú nadobudnuté vlastnou prácou. Taktiež je to dom smrti a dom sexuality a takých ako škorpionské témy, 8. dom. 9. dom je tuto hore, vidíme 9. 9. dom je domom štúdií, vysokých škôl, cestovanie, zahraničie, kontakt so zahraničím, spoznávanie cudzích kultúr, také ako vyššie vedomie, to sú tie strelcovské témy. Vyššie vedomie, rozširovanie si obzorov, získavanie informácií nových, zvedavosť, hej, takže to sú tie strelcovské témy. 10. dom je, tu už vidíme hrod 10. domu. 10. dom je kariéra a dosahovanie cieľov, úspechy, smerovanie v živote, povolanie, poslanie, aj 11. dom je domom priateľských vzťahov a priateľov a kontaktov v živote. Pokiaľ tam máš dobrodejov, napríklad Jupiter a Venušu, tak máš v živote šťastie na ľudí, ktorí ťa nejakým spôsobom posunú, odporúčia, pomôžu ti trochu, ako sa tak viac zviditeľniť napríklad, alebo nejakým spôsobom ti jednoducho pomôžu proste dosiahnuť svoje ciele a taktiež aj dom splnených prianí. 12. dom, to je vlastne posledný dom, to je dom spirituality, duchovná a takého ako vnútorného svetu, čo sa odohráva v tvojom vnútri, čo sa odohráva v tvojej duši, taktiež je 12. dom veľmi spojený s nejakými ako karmickými taktiež aj 8. dom veľmi ako spojený s takými karmickými záležitostiami a taktiež 12. dom, pozor, to najdôležitejšie, to je prenatálne obdobie. Čo si prežívala ty ako dieťatko v brúšku tvojej maminky. Prenatálne obdobie. Hej? A hrod 12. domu, to je vlastne moment tvojho počatia. Takže 12. dom nie je ty ako matka, ale tvoje počatie. Ako si ty prichádzala na svet a čo si ty prežívala počas toho, keď si bola v maminkinom brúšku. Teraz, ascendent, a už sme znova pri tom ascendente, a ascendent je v podstate ten moment narodenia. Tuto sa dieťa rodí proste. Sú to okolnosti tvojho narodenia. No a zase by sme mohli ísť dokola. Každý dom má priradené jedno znamenie, tie znamenia idú po poradí, ako idú znamenia, čiže prvý dom je barán, druhý dom bík, tretí dom čo sme blíženci, rak, lev, panna, váhy, škorpión, strelec,
kozorožec, vodnár a ryby. Takže každý dom má svoju tému a každý dom rozoberá tú tému toho jedného znamenia, aké má priradené. Takže ja si myslím, že toto by bolo asi na začiatok pre vás všetko. Ak by ste chceli viac takýchto videí, prosím vás, napíšte mi do komentára, dajte mi nejakú spätnú väzbu, aby som vedela. Prosím vás, dajte mi vedieť hlavne aj do komentára, či ste to pochopili, či to bolo pre vás zrozumiteľné. Ja som sa fakt proste snažila vám to vysvetliť úplne najjednoduchšou formou, aká mi vlastne napadne. A budem sa veľmi tešiť na spätnú väzbu. A ja vás teda srdečne zdravím a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Ahoj!